Modernizácia železničného koridoru zo Žiliny do Košíc sa začala. Prvou modernizovanou traťou je takmer 13-kilometrový úsek medzi Popradom a Lučivnou. Účelom projektu je zvýšenie bezpečnosti, plynulosti a rýchlosti trate na 160 km za hodinu. Najvýznamnejšími časťami stavby sú rekonštrukcia železničnej stanice Svit a preložka trate v blízkosti Lučivnej. V celom modernizovanom úseku sa zrušia existujúce železničné priecestia a v miestach s obytnou zástavbou sa vybudujú protihlukové steny. V tomto videu sa pozrieme na aktuálny stav celej stavby. Modernizácia začína v úseku medzi Lučivnou a Štrbou, kde bola vybudovaná diaľkovo ovládaná výhybňa. Modernizovaná trať je následne preložená do novej polohy. V blízkosti obce Lučivná prekonáva trať údolie šesťpoľovým mostom. Preložka trate si vyžiadala aj presun zastávky Lučivná. Nová zastávka bude situovaná na násype. Prístup na nástupištia bude zabezpečený schodiskami a po bezbariérových rampách. Modernizovaná trať sa následne vracia do pôvodnej stopy. Po starej trati naďalej jazdia vlaky idúce z Popradu do Štrby, avšak vlaky jazdiace v opačnom smere už využívajú novú preložku. Najväčšie zmeny čakajú železničnú stanicu Svit a jej okolie. Rekonštrukciou prechádza koľajisko stanice a obe nástupištia. Vynovené boli prístrežky, osvetlenie a mobiliár. Modernizuje sa podchod vedúci z mesta ku stanici, ktorý umožní bezbariérový prístup ku obom nástupištiam. Obnovou prejde aj zanedbaná výpravná budova, ktorá je národnou kultúrnou pamiatkou. V jej blízkosti vzniká nové parkovisko a zastávka autobusu. Súčasťou rekonštrukcie je aj úprava okolia stanice, vrátane nových chodníkov pre peších a cyklistov. Problematické železničné priecestie v blízkosti stanice bude zrušené. Cesta 3. triedy zo Svitu do Batizoviec bude preložená do novej polohy.
Preložka začína svetelne riadenou križovatkou na ceste prvej triedy číslo 18. Následne prechádza cestným podjazdom popod koľaje k výpravnej budove. Preložka ďalej pokračuje medzi stanicou a záhradkárskou osadou Breziny až k jazeru, kde sa napojí na pôvodnú cestu do Batizoviec. Modernizovaná trať pokračuje ďalej do Popradu v súbehu s diaľnicou D1. Po stavebnotechnickej stránke je táto časť modernizácie už ukončená. Železničné priecestie na Teplickej ulici v Poprade bolo zrušené. Na jeho mieste bol vybudovaný podchod pre chodcov. Automobilovú dopravu odvedie nová cestná komunikácia, ktorá prepojí Teplickú ulicu s ulicou na letisko. Jej výstavba však doteraz nezačala. Modernizovaný úsek končí neďaleko rušňového depa pred stanicou Poprad Tatry. Modernizácia mala byť ukončená už minulý rok, avšak pre nedostatok stavebného materiálu sa termín ukončenia stavby posunul na júl 2023. Tento termín je však tiež otázny. Modernizácia železnice bude v blízkej dobe pokračovať úsekom z Popradu do Vydrníka. Na tento úsek momentálne prebieha verejné obstarávanie. Ale o tom niekedy v ďalšom videu.